No, technická pasáž. Kamene pridáme. Suché. Môže byť. Korene, vyšli sme. Zase korene. Ešte pár stupákov a sme hore. Dlhý stupák, plný koreňov, technicky náročný, aby sa nestratila rýchlosť. Treba voliť správnu trať, líniu medzi koreňmi. Značenie viditeľné, tu sa nedá kde odbočiť, stratiť sa, stále po hrebení. Dnes je dusno, 25 stupňov. Tu hore asi menej. Okolo 20 môže byť. Stop pauza. Vyzerá, že natáča. Bol stratený obraz. Uvidíme potom. Už nie je také strašné stúpanie. Pekná. 14 km za hodinu. Tesne pred vrcholom. A ešte asi jeden padák a potom jeden stupák. Ten hlavný, najdlhší. Aha. Trošku oddychu. Toto bude náročné. Ideme na to. Hore už presvíta vrchol. Toto sa bežne šlape pešo. Vďaka batérií idem 10. Makajú aj nohy. Ešte minútu a už by som to nezvládol. Momentálne ide turbo. Batéria využívajú na plný 100%. Sme hore. Máme si na túr. Vydýchneme. Opatrne, radšej dnes preteky nie sú. Táto časť je krásna. Pozor na zákruty, ktoré sú klopené opačne a plné skál. Na tom sa perfektne šmýka. Mám už šrám na kľúčnej kosti v podobe zlomeniny spred, dajme tomu 8 rokov na takomto teréne. Takže už som opatrný.
Momentálne idem 27, ale dá sa tu ísť kľudne 40-kou. Nie sú korene, avšak je to mäkké po ťažbe dreva. Ale nie je štrcha, ale skôr zem. A tu vidíme, až ma prebehol. A teraz ideme náročným zjazdom cez trávne drny. Som pred 2 rokmi zlomil držiak na iPhone. Teda odpadol mi. Asi by bolo rozumné ísť SPDček von na niektorých úsekoch, napríklad tu. Odbáčame doľava. Tu by to chcelo vidlu zamknúť na najtvrdšie prednú, pretože sú tu depresie. Keď sa kľudne dá ísť na doraz tlmiča. Hop! Síčko do lesa, pozor na korene a hop! Rozumne, dobre. Pekná cesta vyčistená. Taký sa pochlapili. Pozor, popadané. A nie, to bol koreň. Označený, ale pozdĺžný, nebezpečný. Tu tiež opatrne. Strmý padák do sedla dole. Pre istotu. Predný tlmič už nebrzdí. Asi dosť horúci. Chcelo by to vyše 200 mm priemer kotúča. Momentálne mám 180. Vážim 90 kg, bicykel nejakých 18, plus navešaná elektronika. No, 110 kg na pneumatikách môže byť. Rovinka. Batéria polovičná. Na GoPro neviem. Sledoval som. Už je dosť okuliare nutné. Cesta posiata lupeňmi z kvetov. Vojna je tu krásna. Momentálne idem 20-kou. 19-18. Som na túr. Držím. Musím mať sport. Pomohlo na o 3 km za hodinu. 21. Začína stupák. Šipky sú už spolu. Oranžová 50 km okruh. Modrá 30. Kilometrov za hodinu pri sport režime. Dáme na túr, šetríme baterku. km za hodinu. Oranžová, modrá,
rohu. Zlato. Zlato. Tu som minule spadol v tejto zákrute. Klopil som na lísti. Šmíka, treba pribezdiť. Dobre sa ide. Čiže tráde ako predtým minulý rok. Tak šmíka, opatrne na listi. Počvyklo. Našťastie bočné trapáky držia dobrý dezem. Presne na tento účel. Na ceste pomaly, na asfaltke, ale v lese podrží. A predsa len kosti sú cennejšie ako časť na pretekoch. Toto je krásna cesta, túto mám rád, takto chodím často. Odkázané vrchol prvý.